No toto už mám zmes takú, čo sme na povale zametali, po tom, čo už sa aj konopný betón dával, aj sa pililo, takže je v tom už aj hlinený prach, aj piliny, aj zbytky konopného betónu, tak to ideme zrecyklovať. No, tak pokračujem ďalej a taká vec, tu som si všimol, alebo skôr, kde to bolo? Asi tu, aha, že to dobre na podkladovo materiály nedrží a je to preto, že tam som nedával prilnavostný náter, čiže také ilové mlieko, hlinené, krásne, mazlavé a ono to tam treba dávať. A často na to dostávam takú otázku, že však keď je murivo z hliny, že či treba dávať aj tento prilnavostný náter. A je to také otázne, no, že či keď sa to dostatočne navlhčí, či sa nerozmočí, dostať tehla tak, ale u mňa to není len hlina. A zrovna tam, kde to nedrží, tak to nedrží na tom varenom vápne. Takže ja som to tam určite mal dať. Ale aspoň som urobil u seba takýto pokus, že ako to teda je. A výsledok je, že radšej to vždycky robiť. Ja som to vždycky robil a aj sa k tomu teda vraciam. Dobre, no. Nebol to pokus. Zabudol som. Sme viacerí, aby sme si vypomohli. Celé spektrum. Takže ide milovať. Toto pekne vyzerá zavednuté. Tu bol ten problém, čo som hovoril, že som nedal podkladový íl, takže to tak prúži a inak chytilo sa. Ideme ďalej. Toto máme takto spravené, tu zapracovaný je kameň. Vadne, celkom dobre. A posledná strana, tu toho bolo mega. Vedne to pomaly. Tu nám máme konope. Dobre, tu je mäkké, tu nás až tak slničko ešte nesvietilo, alebo čo? OK, ideme vyskákať von, nachystať ďalší materiál. Dobre, takže tie najväčšie diery v tých osteniach som zapchal maltou a kameňmi a malta bola robená z konopného pazderia ako plnivo, aby bola čo najľahčenejšia. Zároveň to pazderie má takú fajn frakciu, že to je ako taký štrk. No, idem to tam ďalej omietať, potrebujem to tam ešte podobchávať, ale už nepotrebujem až také veľké hrúbky a minulo sa mi aj to pazderie, čo bol teda recyklát, ako som hovoril v predošlom videu, ale mám teraz piliny, čo nám zostali z toho, jak sme v podkroví pilili dosky pod obklad a tak, takže idem teraz urobiť takú ľahčenú zmes z pilín.